pondelok ráno som čakal na dohovorenom mieste, ale nik nechodil. Preto som zatelefonoval pánu riaditeľovi inšpekčnej služby ministerstva vnútra a on mi do telefónu odpovedal: my vieme, čo máme robiť, a zložil telefón. A naozaj, po príchode do mojej služobnej kancelárie tam už boli 3 pracovníci sekcie kontroly a inšpekčnej služby. Neriešili však môj podnet, ale mňa. Nasledovali obvinenia, disciplinárne tresty, ale iba pre mňa. Dokonca pán Robert Kaliňák a policajný prezident zorganizovali tlačovú besedu, na ktorej ma obvinili a ohovorili bez nejakého záveru z vyšetrovania. Nastalo šikanovanie, osočovanie, dehonestovanie, vypočúvanie a súdne pojednávania. Na záver čo z toho vyplýva? Skutočnosť je taká, že v Policajnom zbore Slovenskej republiky je mnoho čestných a poctivých ľudí. Chcel by som taktiež poďakovať službu konajúcim policajtom, štátnej aj mestskej polície, že sa starajú o bezpečnosť a kľudný priebeh nášho protestu. Ale vrátim sa k podstate pánu Kaliňákovi. Robert Kaliňák a Tibor Gašpar uplatňujú prispôsobovanie si zákonov na vlastnú ochranu a ochranu svojich oligarchov. Málo ľudí na Slovensku vie, že sekcia kontroly a inšpekčnej služby patrí pod riadenie samotného ministra Roberta Kaliňáka. Má na ňu personálny dosah. A tým aj dosah na každého jedného policajta a vyšetrovateľa Slovenskej republike. Týmto jednoduchým spôsobom je kontrolovaný celý policajný zbor Slovenskej republike. Dôkazom toho sú nevyriešené veľké korupčné kauzy a predčasné odchody vyšetrovateľov z týchto korupčných kauz z policajného zboru. A preto, pokiaľ budú Robert Kaliňák a Tibor Gašpar na svojich funkciách, tak policajti budú konať iba to, čo si len oni prajú. Ak chceme niečo s korupciou na Slovensku urobiť, tak Robert Kaliňák a Tibor Gašpar musia zo svojich postov odstúpiť bezpodmienečne.